Ahojte, vítam vás naspäť na mojom YouTube kanáli pri novom videu. Na dnes zámerne nehovorím ahojte buddy, pretože dnešné video bude určené aj pre mužov, a to hlavne tých, ktorí si nevedia poradiť s darčekom na Vianoce pre svoje ženy. A tými ženami nemyslím len priateľky, snúbenice, manželky, ale hociaké ženy, ktorým na Vianoce chcú spraviť radosť, či už je to mama, sestra, dcéra, kamarátka, alebo hocikto iný. V dnešnom videu sa teda zameriame na darčeky pre ženy, nie pre mužov, pretože v tejto oblasti absolútne tápam a tiež každoročne neviem, čo im vymyslieť. Ale čo sa týka darčekov pre ženy, myslím si, že som dala dohromady naozaj univerzálne tipy, ktoré by potešili každú, alebo aspoň takmer každú ženu. Vychádzala som teda z toho, čo by mne osobne spravilo radosť, s tým, že vám tie tipy ukážem vo viacerých cenových kategóriách, tak aby ste tie darčeky vedeli prispôsobiť vášmu rozpočtu a vašim možnostiam. Ak je toto ale prvé video, na ktoré ste natrafili a ešte ma nepoznáte, tak vás srdečne vítam. Moje meno je Daniela a tvorím videá o móde a o sebe rozvoji v rámci mojej rubriky Best Self. Dnešné video je tak trošku výnimka z môjho obvyklého kontentu. Ak vás teda zaujala jedna z tých tém, ktorým sa obvykle venujem, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. Nazapnete si aj notifikácie, to je taký ten zvonček hneď vedľa odberu, tak aby ste boli upozornení vždy, keď publikujem nové video a aby vás žiadne ďalšie už neušlo. No a môžete ma sledovať aj na mojom Instagrame, kde publikujem úplne každý deň a nájdete ma tam ako Dana dolná pomočka Havana. A tiež pripomínam výpredaj môjho šatníka, ktorý ešte stále prebieha na mojom Vintide, kde ma nájdete ako Dana Havana dohromady. Poďme sa ale teraz spolu pustiť už do tých tipov na darčeky. No a dnešné tipy na darčeky začíname niečím, čo som už aj ja veľakrát dostala, to nielen na Vianoce, ale aj na rodininy a meniny a vždy ma to potešilo. Ak teda žena, ktorú chcete obdarovať, rada cvičiť, tak by som vám radila kúpiť jej nejaké základné pomocky na cvičenie. Vyvarovala by som sa športového oblečenia, pretože to je podľa mňa veľmi náročné vybrať a je veľký risk, že to, čo kúpite, sa buď nebude štýlovo páčiť, alebo nebude veľkostne sedieť. Čo sa týka ale pomocok na cvičenie, tam nemáte moc čo pokaziť. Ja by som vám určite radila kupovať veci ako sú nejaké ľahké činky, resistance bands, čiže posilňovacie gumy, prípadne záťaže na členky a na zápestia, alebo podložku na cvičenie. Toto je taký univerzálny základ, ktorý využije či už žena, ktorá preferuje také mierne cvičenie ako je pilates a yoga, alebo žena, ktorá má rada silový tréning a chodí do fitka. No a čo je obrovskou výhodou, že tieto pomôcky sa už vyrábajú v rôznorodých dizajnoch a farbách, čiže naozaj to viete napasovať na vkus a štýl ženy, ktorej to chcete darovať. Ja mám úplne všetky tieto pomôcky v takej čierno-šedej neutrálnej kombinácii, pretože to sa mi páči, ale ak žena, ktorú idete obdarovať, má radšej extravagantnejšie farby a také veselšie dizajny, tak sa dajú nájsť v ponukách obchodov aj také. Na ďalší dokonalý darček pre ženu, či už na Vianoce alebo akýkoľvek iný sviatok, na ktorom sa podľa mňa úplne všetky ženy zhodneme, je šperk. No a ja by som vám odporúčila hlavne tri značky. Ak chcete podporiť lokálnu tvorbu, tak by som vám odporúčila e-shop Golden Cicats, s ktorým som v minulosti spolupracovala, mala som ich šperky v rukách a boli naozaj vo fantastickej kvalite a ešte vám prídu aj nádherne zabalené, čiže sú ako keby hotovým darčekom, s ktorým nemáte žiadne starosti, ale ho môžete darovať. Druhá značka, ktorú by som vám odporúčila, je značka, ktorej šperkov mám úplne najviac a je to Pierre Lang. Je to rakúska značka, vyrábajú veľmi kvalitné šperky, sú myslím z chirurgickej ocele, ale pozlatené a sú v takej strednej cenovej kategórii, povedzme od 100 do 200 eur. Čo sa ale dizajnu týka, tak sú podľa mňa úplne fantastické a naozaj si tam viete vybrať, či už máte radi menšie a také jemnejšie šperky alebo niečo extravagantnejšie. No a tretia možnosť, ktorú tu musím spomenúť, sú značkové šperky, ako napríklad Chanel náušnice, Dior náramok a takéto tie absolútne legendy a klasiky medzi šperkami. Ja osobne mám Chanel náušnice, odkedy som si ich kúpila, tak ich neskutočne rada nosím a aj keď som si ich kúpila ja sama, tak keby ich od niekoho dostanem, tak to je darček, ktorému sa extrémne poteším. Takže ak je to v rámci vašich finančných možností, tak si myslím, že toto je úplne fantastický darček pre akúkoľvek ženu. No a čo ešte musím v tejto súvislosti spomenúť je, že ak chcete ísť na istotu, určite by som nekupovala prstenie, tam je veľmi ťažké veľkostne sa trafiť, ale išla by som buď do náušníc, alebo na hrdelníkov či na rámkov, kde tá veľkosť nie je až taká ťažká na odhadnutie. No a pri náušniciach si ale dávate pozor, či žena, ktorej ich idete darovať, má prepichnuté uši, alebo musíte kupovať klipsne.
Určite sa všetci zhodneme, že my ženy vždy chceme to, čo nemáme a z toho vychádza aj môj ďalší tip na darček a to žehlička na vlasy, pokiaľ má žena kučeravé vlasy a kulma na vlasy, pokiaľ má žena rovné vlasy. No a tak ako pri každom inom darčeku, pochopiteľne viete kulmu a žehličku zohnať vo viacerých cenových kategóriách od tých úplne najlacnejších za 20-30 eur, ktoré zoženiete v hociakom Elektre až po tie drahšie značky. No a z tých drahších značiek by som vám z vlastnej skúsenosti vedela odporúčiť značku GHD. Naozaj je kvalitatívne na inej úrovni, ja žehličku od nich používam už asi 3 alebo 4 roky a som s ňou maximálne spokojná. No čo je obrovskou výhodou, že oni majú veľký výber dizajnov a majú aj limitované edície, ktoré sú naozaj nádherné, takže vie z toho byť veľmi originálny darček. Je to taká praktická záležitosť, ale ak kúpite napríklad značku GHD, tak to vie aj vizuálne naozaj nádherne pôsobiť. Príde vám to v takejto krabičke, ktorá už sama vyzerá ako darček nádherne, takže znova to máte bez starosti, čo sa balenia týka a myslím si, že niečo takéto by potešilo úplne každú ženu. No a keď už sme pri beauty, mám pre vás ďalší tip, ktorý je podľa mňa absolútne nepriestrelný a veľmi jednoducho ho viete vybrať. Pozrite sa, aké kozmetické produkty žena, ktorú chcete obdarovať, používa a kúpte jej na základe jej obľúbeného produktu darčekové vianočné balenie z tej ktorej značky. Poviem vám to na príklade. Ja napríklad zbožňujem používať Estée Lauder Advanced Night Repair Serum a očný krém. Estée Lauder každoročne pred Vianocami príde s nádhernými darčekovými baleniami a to je vec, ktorá by mňa osobne veľmi potešila. A toto platí aj pre ostatné značky a ostatné produkty. Ak má napríklad rada MAC rúže a používa MAC rúže, kúpte jej vianočné balenie, ktoré bude obsahovať viacero MAC rúžov. Prípadne, ak má rada povedzme nejakú konkrétnu značku, vidíte, že v jej kozmetickej taštičke tá značka prevláda, pozrite sa, aké vianočné a darčekové balenia tento rok vytvorila a kúpte jej niečo z toho. Podľa mňa toto je absolútne nepriestrelný tip a každej žene sa týmto zavďačíte. No a ďalší tip je podľa mňa absolútna stávka na istotu, pretože my ženy sa delíme na dve skupiny. Alebo toto sa vlastne nesie len na ženy, ale úplne na všetkých. Závisláci na káve a závisláci na čaji. A či už patríte do jednej alebo druhej skupiny, tak vždy využijete termohrnček. Čiže termohrnček je podľa mňa úplne skvelý, funkčný, praktický darček, plus na trhu nájdete už toľko rôznych dizajnov a farieb, že naozaj viete vybrať veľmi pekné, ktoré sú ako stvorené ako darček na Vianoce alebo na hociaký iný sviatok. Mňa sa rodičia tento rok pýtali, čo by som na Vianoce chcela a vlastne jediný tip, ktorý som im dala, je tento Equa termohrnček spolu s BPA Free fľašou, pretože sa mi to spolu veľmi páčilo a podľa mňa to bude taká pekná súpravka. Plus, ja kdekoľvek idem, tak si vždy nesiem pohárik zeleného čaju a veľkú fľašu vody. Čiže ja to určite využijem a verím tomu, že akákoľvek žena, ktorej by si to darovali, to využije. Či už na čaj, alebo na kávu. No a keď už sme pri beauty a skincare, tak musím spomenúť ďalší, podľa mňa super univerzálny a fantastický darček, či už na Vianoce alebo nejaký iný sviatok. A to je sonický čistič značky Ego. Môžete ho kúpiť takto samostatne alebo v rámci nejakého balíka. Ja som ho teda dostala v rámci balíka Ultimate Glow, kde bol tento sonický čistič, okrem neho ešte aj čistiaci gel, 3 znovu použiteľné odličovacie tampóniky a nádherná ego čelenka, ktorú používam pri rannej a večernej rutine. No a podľa mňa je to úplne fantastický darček preto, lebo sa to hodí pre všetky ženy bez ohľadu na to, aký typ pleti majú. Čiže sonický čistič môžu používať ženy s masnou, zmiešanou, ale aj suchou pokožkou a môžu si to ako krok do svojej rannej či večernej rutiny zapojiť. No a také darčeky sú podľa mňa úplne najlepšie, ktoré sa neviažujú na nejaký konkrétny typ pleti alebo preferenciu, ale sú absolútne univerzálne. Plus musím povedať, že tento Ego balíček vám príde úplne nádhernom rúžovom balení a majú na výber z 3 farieb. Majú rúžovú, bledučko modrú a bledofialovú. Takže je to jeden z tých darčekov, ktorý vás poteší nielen vizuálne, ale aj prakticky svojim účinkom, pretože môžem z vlastnej skúsenosti potvrdiť, že odkedy ho používam, tak moja pleť pôsobí takým zdravším a rozžiarenejším dojmom. No a chcete nejaké ženy spraviť ešte väčšiu radosť, tak dávam do povedomia, že nedávno značka Ego prišla aj so svojou radou skincare produktov, ktoré sú znova z dizajnového hľadiska úplne nádherné. Ja ich mám doma, testujem ich, zatiaľ som s nimi maximálne spokojná, ale je pravda, že ich používam len niekoľko dní, takže poriadnu review vám ešte neviem dať,
ale ak chcete teda darovať viac ako len sonický čistič alebo ten balík Ultimate Glow, môžete k nemu prihodiť aj buď celú radu tých skincare produktov, alebo len z nich vybrať to, čo by sa tej žene, ktorú chcete obdarovať, najviac hodilo. Každopádne znova sú to skincare produkty vhodné na všetky typy pleti, takže tiež s nimi nemáte čo pokaziť, pretože sú úplne univerzálne. No aj keď ja sa pri svojich videách zameriavam hlavne na módu, tak čo sa darčekov týka, určite by som vám neradila kúpovať ženám oblečenie. To je podľa mňa veľmi ťažké vybrať štýlovo aj veľkostne a namiesto toho by som sa zamerala a sústredila hlavne na módne doplnky. No a tým podľa mňa úplne najuniverzálnejším a najlepším je kúpiť žene kabelku. No ja by som vám radila v rámci univerzálnosti a teda v rámci zvýšenia šanci, že sa trafíte do vkusu, kúpovať absolútne neutrálne a jednoducho kombinovateľne, a to buď čiernu alebo bežovú. Keď sa zamyslete na ženu, ktorú chcete obdarovať, predstavte si, či sa skôr oblíka do tmavých alebo bledých farieb a podľa toho už vyberajte kabelku. No a čo sa cenovej relácie týka, tak viete zohnať tie úplne najlacnejšie v bežných obchodoch, ako je napríklad Zara, Mojito, Reserved. Potom o cenovú kategóriu drahšie, ako je napríklad Furla a Cochineal. Alebo ak si to môžete dovoliť a chcete žene spraviť ešte väčšiu radosť, môžete siahnuť aj po tých značkových kabelkách. V tejto súvislosti by som vám určite odporúčila pozrieť stránky ako je Farfetch, Luisa Via Roma alebo My Teresa, ktoré sú overené, spoľahlivé. Viete, že keď tam kúpite značkovú kabelku, tak vám príde naozaj originál a nie nejaký fake. A sú to inak stránky, odkiaľ nakupujem značkové veci aj ja, takže vám môžem z vlastnej skúsenosti potvrdiť, že sa na ne môžete spoľahnúť. Pri ďalšom dáčeku sa musíte trošičku zamyslieť, či žena, ktorú chcete obdarovať, používa zápisníky, pera, zvýrazňovače a podobne, alebo si všetko zapisuje elektronicky a používa len svoj notebook, mobil alebo iPad. Ak patrí do tej prvej skupiny, kde patrím aj ja, a zbožňuje stationery, tak máte extrémne veľa možností, čo jej môžete darovať. Od diáru na rok 2023, cez úplne bežné zápisníky, nejaké ozdobné pera, zvýrazňovače, fixky, farbné pera, skrátka tých možností je neúrekom. Na tento darček sa dá úplne jednoducho posunúť aj na takú vyššiu úroveň, a to ak kúpite napríklad mindfulness zápisník alebo zápisník vďačnosti. Skrátka zápisník, ktorý je určený na nejakú konkrétnu funkciu a účel. Tuto ale riskujete, že sa možno netrafíte do preferencií ženy, ktorú chcete obdarovať, a teda ten čistý zápisník je taká stavka na istotu. Ale ak poznáte tú ženu bližšie, viete, čo má rada, viete, čo mu verí, akým spôsobom žije, tak možno budete schopní vybrať aj nejaký takýto účelový zápisník. Ja už roky používam 5 Minute Journal, čo je zápisník vďačnosti a nedám nám dopustiť, ale takýchto podobných zápisníkov sa naozaj na trhu vyrába neúrekom veľa. Takže niektoré z nich vám určite prelinkujem do popisu pod videom. Ďalší tým na darček možno bude trochu klišé, ale musím ho to spomenúť, pretože podľa mňa je to naozaj super darček. A to vodná sviečka, ktoré sa vyrábajú naozaj v toľkých farbách, dizajnoch a vôňach, že to viete napasovať presne pre ženu, ktorej tú sviečku budete dávať. No a tak ako pri ostatných darčekoch, aj sviečky sa dajú kúpiť od tých úplne najlacnejších za 2 eurá až po tie ultra drahé za 200-300 eur. Už podľa značky, kvality a veľkosti. Popravde ja som na vonné sviečky nikdy veľmi nebola, ale môj priateľ ma na ne naučil, pretože vždy, keď sa stretneme, tak mi priniesie nejakú vonnú sviečku, a teda každé naše stretnutie sa spája s inou, špecifickou vôňou. Na všetky tie sviečky si pochopiteľne nechávam, takže vždy potom po nejakej dobe, keď si tú sviečku zapalím a cítim tú vôňu, tak sa mi úplne pripomenú tie spomienky. On mi teda vždycky daruje jednu sviečku značky Bath & Body, ktorú neviem, či tak úplne na Slovensku zoženiete, ale určite ju viete objednať. Ale bez ohľadu na to, akú značku vyberiete, podľa mňa je to veľmi podarený darček. No a nakoniec vám musím ešte odporúčiť sekciu Gifts na stránke ASOS, kde nájdete super tipy na darčeky podľa ceny, podľa toho, či zháňate darček pre ňu alebo pre neho,
ale klasicky podľa kategórie, takže ak si tento rok nebudete vedieť s darmi poradiť, je tu naozaj z čoho vyberať. Takže toľko k mojim tipom na vianočné darčeky. Dúfam, že ste v tomto videu teda načerpali inšpiráciu, čím obdarovať ženy vo vašom okolí alebo vo vašej rodine. Skrátka ženy, ktorým na Vianoce chcete spraviť radosť. No ak vás bavia videá o móde, prípadne videá o sebarozvoji, čo sú moje obvykle dve témy, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. No a zapnite si ma aj presne takto o týždeň, vo 4.6. Majte sa zatiaľ krásne. Ahojte!